Čaute, volám sa Martin Svrček. Momentálne trávim čas v Turecku na cyklistickom sústredení. Odkiaľ sa potom presuniem do Talianska za svojim novým tímom. Chcel by som vás požiadať o finančný grant z Nike, ktorý by som využil na rôznu prípravu, na sústredenia v teple, na nový wattmeter a na veci, ktoré budem potrebovať. Moje najlepšie alebo najdôležitejšie výsledky pre mňa sú niekoľkonásobný majster Slovenska, tretie miesto na EOF v Baku, tretie miesto závod Míru v Jevičku, kadetov, a čo ja viem ešte. A ešte Radio Gentur, štvrté miesto celkovo a víťaz dvoch etáp ako prvoroček. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a hlasujte za mňa.